Čaute, toto je na scéne relácia, ktorá vznikla aj vďaka vašej podpore služby Actuality+. Ďakujeme, že nás čítate, počúvate, pozeráte. Mojím ďalším hostom je Peter Bebiak. Ahoj. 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 Ty si sa narodil v Partizánskom, ja som v tom meste teda nikdy nebol. Čo by si mi ako turistovi ukázal, keby som tam prišiel na návštevu? Víš, čo je zaujímavé, že keď som pozeral uh, nejakú architektonickú knihu, uh, vydanú vo Francúzsku, tak jediné, čo tam bolo zo Slovenska, boli baťové závody. Jediné stavby, ktoré tam boli ako keby vyfotené. A okrem toho, Partizanské majú krásnu, obrovskú uh, topánku, ktorá je z kvetín. Vytvorená. Ale inak je to mesto, ktoré hlavne akože vzniklo po 1945 roku, aj keď ho baťa založil predtým. Niektoré tie časti. Má rovnaké uh, domy, ako mal uh, Svit alebo ako mal Zlín. Takže Taká baťovská. Presne, takú baťovskú architektúru. A celkovo je to asi také podobné ako mnohé iné mesta, také priemyselné trošku? A teraz už ani nie, pretože po, tej, um, po 89. a hlavne po 93. ako keby tam sa zrušili aj tie závody 29. augusta zostali tam iba niektoré tie časti tej fabriky funkčné. Ale m, ľudia ako už nie sú tak, ako kedysi v tom okrese v Topolčianskom okrese, vtedy, že bol Mier, e, nábytkárska e, spoločnosť, bol Tatrabánovce a že všetci vlastne robili v takých týchto veľkých podnikoch. To zaniklo. Ľudia si partizánske naozaj spajú najmä s tou obuvnickou fabrikou mm -hmm. celé tie roky aj za socializmu. E, tam asi robila aj väčšina miestnych predpokladám, aj tvoj otec. Môj otec e, pracoval, on je, on je vlastne e, vyštudoval Baťovú školu a potom pracoval v ZD a nakoniec za svojho života, ja si ho pamätám už iba ako na Ogaku, to bolo ako keby generálne riaditeľstvo Trust tých kožiarských podnikov a vždy si iba pamätám, že chodeval na služobné cesty po celom Československu. Tvoja mama bola v domácnosti, to zrejme súviselo aj s tým, že po tvojom pôrode dostala mozgovú, mozgovú príhodu, že ochrnula, predpokladám. Áno, bola na pol tela ako keby trošku nefunkčná, ale to, čo mňa na nej vždy fascinovalo, ona sa vždy pohybovala v väčšinou ako po dome alebo niekde tak ako blízko. Ale pamätám si, že teraz keď som išiel do školy a vrátil som sa naspäť, tak popremiesňovala celý nábytok. Že, že mala toľko síly a energie, že vlastne všetky tie skríne ťažké alebo posteľ a všetko, že zrazu už jak tam bývala a stále tam fungovala v tom jednom priestore, že si ho vždy tak nejak raz za pol roka upravila, ale sama bez toho, že by potrebovala nejakú pomoc. Keď si vlastne z piatich detí po tom pôrode, kedy ona, ako sme už spomínali, ochrnula si, išiel do Dojčenského ústavu, tam si bol vlastne do roku a pol. Najprv áno, koniecký, a potom uh, detský domov, alebo tak nejak sa to dá nazvať. Do že vtedy si ho vlastne nepoznal. E, áno, dá sa povedať, že nie. Ale e, presne na to sa zase stiahuje, že po roku aj pol e, požiadala môjho krsného otca, aby ma doniesol ako doviezol na návštevu. Lebo vtedy ma išli zobrať a na návštevu ako domov. A keď som prišiel domov, tak už povedala, že sa tam nevrátim. Takže ma v podstate istým spôsobom ako keby uniesla a nechala už ma doma, už sa to potom doriešilo. Takže tá Právne. silná emocia, materinský je to skrátka nedalo. Áno. Ako to dokázala v takom zdravotnom, ťažkom stave sa o vás piatich starať? Aj spolu s otcom, samozrejme. To je presne ako keby taká tá, tá sila, ktorú človek asi v sebe niekde nájde a, a dokáže, dokáže e, nemožné veci. A preto si ju vážim a preto ju obdivujem. Ona zamrala, keď si mal 12, potom sa už staral o vás iba otec, čo asi teda nebolo úplne jednoduché. Si prichádzal do puberty, starší súrodenci boli tiež plus minus. Uh, aké to bolo? Asi si boli taký. trošku... Neviazaní, odtrhnutí z reťaze predpokladám. Presne tak. A to je, to je práve to, že človek uh, niekde až neskôr pochopí vlastne, ako keby ten vzťah, aké uh, blbosti alebo aké zlé myšlienky nejakým spôsobom alebo aké hlúpe myšlienky vlastne v tej puberte uh, má alebo akým spôsobom sa stavia voči autoritám. Až neskôr som si uvedomil, ako, ako hlúpo a nezmyselne som vlastne uvažoval. Ale zase myslím si, že to je prirodzené v tom veku a hlavne v takej tej, že zrazu mm, som mohol, lebo otec chodieval, pracoval ešte a keď matka žila, tak to bolo to, že vždy som, keď som prišiel domov, tak vždy bola doma. Vždy nás čakala, vždy bolo navarené, vždy bolo všetko pripravené a zrazu tento element ako keby z nášho života odišiel. Takže vlastne trošku, trošku tá m, príliš veľká voľnosť a tá puberta mi dovolili ako keby e, žiť trošku ako keby voľnejší, odviazanejší život. Ty si to detstvo prežil v podstate v období normalizácie, ako teda mnohí, ja čiastočne tiež. Vnímal si už vtedy aj tú politiku, tie obmedzenia, alebo to bolo také bestarostné detstvo, keď si behal s kamarátmi po Ja som to mal trošku iné. Ja som to začal vnímať až... E, 88., keď bolo viac ako keby, článkov uh, spojených so 68., a, a, ale dovtedy, dotedy ma veľmi ako keby politika týmto smerom uh, nezaujímala. Uh, my sme mali ako keby klub mládeže, uh, SZM, v Chinoránoch, ale to skôr slúžilo ako priestor, kde sme sa stretávali všetci kamaráti a vôbec to nemalo s nejakou, nejakou, politickou činnosťou nič spoločné. Skôr to bol priestor, kde, kde sme sa stretávali, kde sme mohli fajčiť, kde sme mohli piť, kde sme mohli pozerať videá, kde sme mohli organizovať tanečné zábavy. To nás bavilo. Ja si zo svojho detstva pamätám návštevu Gorbačova a pamätám si aj takú historku so svojím riaditeľom na základnej škole. Ja som nosil také tričko od tety zo Švajčiarska, takú mikinu, kde bolo napísané, že Amerika je moja krajina. A samozrejme ten riaditeľ, starý komunista, keď to na mne videl, tak mi hrozne vynadal, pýtal sa ma, odkiaľ to mám, povedal som, že zo Švajčiarska, tak povedal, že to môžem nosiť tam, ale nie tu, tu sú iné pravidlá, že nech to už na mne nevidí. Doma som to samozrejme povedal. Rodičom otec, ten bol aký antikomunista, tak mával rukou, kašli na to, a mama, že nie, tá sa samozrejme bála, ale tak vyhýbal som sa mu potom, aby som ho zbytočne neprovokoval. Na strednej som to mal podobné s riaditeľom, ktorý zase kvôli dlhým vlasom ma niekam poslal. Mal si niečo takéto podobné? Utkolo ti niečo v pamäti z toho detstva, z tej normalizácie? keď si hovoril tú návštevu Gorbačova, tak to je to isté, že si to pamätám, ale trošku z inej strany, lebo sme chodevali do takej krčmy, ktorá sa volala že Mara, u Mary, čo bola podľa mňa ešte majiteľka, alebo to vlastne vtedy neboli majiteľi, ale bola ako keby vedúcov a sme jej buchali, lebo ona otvárala o nejaké 5. 6. Sme jej buchali, lebo už mala dávno mať otvorená, ona nás poslala preč, že počkajte, Gorbačov prišiel, tak prídite neskôr. To bolo ráno, Nie, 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 večer, ona tak po obede. Takže vlastne bola nadšená tou to jeho návštevou. Ale väčšinou, ja som nepatril medzi nejaké konfrontačné deti, alebo až alebo nejak, že, že vystupujúce. Ja, ja si len pamätám, že som uh, kvôli tomu, aby som mal istý pokoj uh, na strednej škole, tak som si dal prihľašku na vysokú vojenskú školu. A tým pádom sa mi ako keby uvoľnili, uh, uvoľnili uh, vysokú školu. vojenskú školu. To by som uh, na teba nepovedal. Uh, ja som už trošku tušil, že tam asi nepôjdem. Čo Lebo si ne... od toho čakal? Uh... To je tvrdá drezúra, disciplína. Nič som nečakal. Čo, bolo, to, bolo, to, bolo to ale spojené s tým, že Dvaja moji bratia uh, boli, uh, absolvovali. Jeden absolvoval gymnázium vojenské a druhý absolvoval vysokú školu v Brne. Takže istý, istý taký tam akože vzor bol. Ale aj keď som si to dával, tak som iba uvažoval, že či do toho ísť, ale viac menej ma stále ako keby lákalo, že, že si dám prihľašku na vysokú školu muzických umení, že to bude ako keby tá druhá škola. A ono sa to nebylo, pretože na mm, muzických umení uh, boli talentové skúšky skôr. tie boli vo februári a potom táto bola neskôr až niekedy v júni. Ale medzi tým sa stalo to, že som vlastne nebol prijatý na Vysokú školu muzických umení, ale uh, zavolali ma do toho Krajského bábkového divadla, kde robili konkurs na Eleva a tam som sa dostal. Takže ja už som v podstate tušil a vedel, že na tú vojenskú školu už potom neskôr nepôjdem. Se všichni bojíte? Vy sa tu fantomu svinstvu nemienite pripojiť. Je tu ešte niekto, kto sa chce sťažovať. Si chodil na strednú priemyselnú školu Strojnickú, to tiež k tebe veľmi nepasuje. Čím si teda chcel byť v tom veku tínačerskom? Nerozmýšľal som nad tým. Ja o, som... Prečo no... Strojnická? A... Ono to bolo ešte horšie. Ja som si pôvodne vybral chemickú potravinárskú v Nitre. Ale tam... Urobil som prímačky, ale kvôli tomu, že sa tam hlasilo strašne veľa ľudí, tak som sa tam nedostal. Neprijali ma a prijali ma uh, vlastne do, uh, na strednú priemyslovú školu v Partizánskom. A to ťa bavilo? Nie, vôbec. Čo ste tam robili? Prisústruhu uh, Aj prisústruhu. Ja som bol ten, ktorý zničil frézu, pretože som tam zabudol kľuku a ona rýchlo posuvom vlastne zničila uh, ďalšiu nejakú súčiastku, ktorá tam odletela. Nepatril som medzi tých ľudí, ktorí by to zbožňovali. A ja som neznášal risovanie. Uh, rysovanie. Mňa to veľmi ma to ako keby otravovalo. A ja som od spolužiaka sme mali dohodu, že on niečo narisoval. A keď on niečo narysoval a ja som to dal pod svojím menom, tak, tak, to zrazu bolo prijaté a bolo to dobré. Ale keď som ja pod svojím niečo narysoval, tak ma veľmi uh, pedagóg mi to trhal že si sa v podstate už od toho tínedžerského veku tak trochu hľadal, ale zároveň paralelne s týmito školskými aktivitami a s tou frezou, čo spomínaš, si vlastne už začal hrať divadlo, spieval si v spevokole, tancoval vo folklórnom súbore, Že ono to viac menej už niekde v tebe bolo, len si čakal možno na tú správnu chvíľu. Ja som už v detstve uh, si písal básne. Som uh, išiel po knižnici a našiel som si tam uh, nejaký názov a podľa toho názvu aj podľa toho autora som si vlastne vytvoril svoju vlastnú báseň. Nemalo to nič spoločné s tou knihou, ale to vlastne niečo, potreboval som nejakú inšpiráciu. A o tom, ako boli tie básne. Oh, to bolo všetko možné to bolo všetko možné. Dokonca som sa zúčastňoval takých tých súťaží ako literárny kežmarok alebo literárny trenčín a vždy som sa tam dostal do nejakej tej zbierky. Nikdy som nič nevyhral, ale vždy som bol v takej tej zbierke a to ma strašne ako keby potešilo. A čo bola taká dominantná téma tých básni? To bolo naozaj Trenčín, mesto módy, alebo priateľstvo, alebo láska. Čokoľvek, no, láska ako vtedy som veľmi v tom. Vás nie by, byť aj, alebo, alebo, Vtedy si neinklinoval k láske. Nie ako jedenásťročný, ne? som veľmi ako lásku neriešil. Aha. Lásku k vlasti. Počas revolúcie uh, si bol na bábko bábkoherecstvo. Ako to tam prebiehalo? Vieme, že na tých umeleckých školách to bolo trošku búrlivejšie a možno aj také ako keby... Hmm. Uh, divokejšie v tom zmysle, že boli tí študenti viac aktívni. Vy ste to mali ako? To bolo, to bolo strašne zaujímavé obdobie, pretože uh, keď, sme, keď to vzniklo, a uh, pamätám si ten pondelok, pretože uh, zdá tam, že 17. bolo v piatok. Uh, a potom bol víkend a už v nedelu som sa stretol s Tomom Šulíkom, ktorý už mal informácie, že v Prahe uh, už divadla nejakým spôsobom akože, uh, protestujú, štrajkujú. A v pondelok, keď sme prišli na školu, tak už sa to začalo na, na tom nádvorí školy, už sa začali vlastne čítať také tie prvé výzvy. a potom e, vlastne vznikol okupačný štrajk a tak sme boli v, v tej budove a pamätám si, že presne nás, nás inštruovali, keď sme išli roznášať nejaké papiere e, do fabrík alebo do iných škôl, tak nás inštruovali, e, ako sa správať, keď nás zatvoria, že máme právo na jeden telefonát, e, čo máme rozprávať alebo máme byť ticho. A zrazu to bolo také dosť nebezpečné, aspoň v tom pocite. A potom sme chodievali vlastne často do iných škôl a tam sme ako keby, podľa mňa ani netrebalo presvedčenia, alebo rozprávali sa so študentmi, alebo riešili na nejakých fabrikách, kde nám dovolili prísť. Bolo to veľmi zaujímavé. Ja som to nazval istým spôsobom taký komunizmus, pretože tí ľudia tak pomáhali a nosili nám všetko možné, z pipigrillu nám donesli slepačú polievku veľký, veľký vývar a dali nám to. Ľudia tam chodevali a dávali finančné dary. Keď sme potrebovali niekam ísť, tak sme, nám stačilo iba osloviť niekoho, kto mal auto a nás odviezol na to miesto alebo na ten výjazd. A žili sme v takej tej komunite, kde sme vlastne s tých darom, ľudia nám nosili jedlo. Takže sme z tých jedlov si mohli brať, jesť bez toho, aby sme za to museli nejak finančne platiť. Bolo Ale v tých fabrikách to asi až také úplne jednoduché to presvedčenie nebolo. Tam bolo dôležité, aby potom išli presne také tie uh, osoby a osobnosti, ktoré majú ako keby váhu. Tam tí študenti skôr boli iba ako keby uh, tí... Uh, ktorí to ako keby začali, alebo ktorí to... Ktorí tí to... pracovníci, ten predvoj ako keby. Áno, ktorý, na ktorých vlastne ako keby dali tí ľudia. Čiže skôr tí herci potom pritiahli tú pozornosť a tí boli tí, ktorí zrejme presvedčili Presne. aj tých robotníkov. Presne tak. Ty si potom študoval aj réžiu. V podstate si študoval 10 rokov, ak to správne mhm. počítam. Taký väčšiný študent. To boli asi celkom dobré časy. Boli, ale ja som vlastne, keď som uh, po uh, Bab ja som paralelne študoval aj Babko herectvo, aj herectvo, pretože mi dali možnosť ako keby prestúpiť. Uh, a, ale potom som si jednoducho povedal, keďže sa nerobilo veľmi veľa a divadlo ma až tak nelákalo, tak som si povedal, že vyskúšam uh, režiu. A práve vtedy aj môj spolužiak z herectva, Braňo Mišík, a jej kamarátka uh, Katarína Šulajová sa pripravovali, na režiu, tak som si povedal, že to skúsim. A práve vtedy otvárali akurát ročník v Bratislave, pretože vtedy sa otváralo každé dva alebo každé tri roky. Takže to nebol každoročný príjem študentov. A si brigadoval počas školy? Uh, ani nie. Na vysokej škole už uh, po tej revolúcii už nebolo nutné ako keby uh, absolvovať tie brigády, ktoré boli dovtedy za komunizmu. Pýtam sa aj preto, že si z piatich detí staral sa už u vás iba otec, čiže to asi finančne nebolo úplne jednoduché. Čiže akým spôsobom si to no, fungovalo? Vlastne mal, som, mal som tú výhodu, že e, treba, keď som bol druhák alebo tretiak na vysokej škole, tak som zrazu ako hral v nejakom videofilme alebo potom som si zarobil niekde inde. Že to väčšinou bolo, že potom e, bohužiaľ to tak stále funguje v rámci takých tých e, Um, financí u veľa umelcov, že to je nárazové, že príde práca, získajú financie, ale potom zrazu môže rok, dva byť ticho a, a potom si to hneď minulo. Ja som to viac menej vždy hneď minul. vždy sa to dalo, ale vždy som si ako keby pripravil potom tú pôdu na to, že raz príde nejaká ďalšia práca, z ktorej sa to treba zvráti, požičaná. A vedel som takto ako študent prežiť. Tie tvoje študentské časy sú politicky spájané s erou mečerizmu, únos, vražda, privatizácia divoká a podobne. Už si to registroval, vnímal si tú politiku intenzívnejšie ano. alebo ako študent si to v zásade až tak neriešil? Nie, od toho 89., lebo potom e, vlastne e, aj keď skončili ako keby také tie... Uh, už bol Havel prezidentom, ale potrebovala sa keby nabehnúť nejaká rekonštrukcia v rámci školstva. Tak vtedy bola akcia, treba, že sme všetci odovzdali indexy na protest proti tomu, aby sa vytvorili nové konkurzy a miesta pre ľudí, um, ktorých sme chceli, aby na tú školu prišli. Aby tie staršie kádre, ako keby nejakým spôsobom boli vymenené. Aj keď sa to potom e, uskutočnilo, tak aj tak, kvôli tomu, že e, tam nejak právne nebolo to doriešené, tak sa vlastne všetci tí, ktorí boli vyhodení, tak či tak vrátili naspäť na školu. A to bolo už také tie prvé vplyvy, že niečo, nejaká je snaha o nejakú obnovu, niečo urobiť inak, ale aj tak sa to nejak právne zase vracia do tých e, starých kolejí. A vnímal som, vnímal som, tak vlastne celý ten... Ja spätne si vlastne e, tak uvedomujem a ešte aj tým, že teraz som v Čechách a robil som teraz seriál, že 90-ky, o ich 90 rokoch a čo tam mali, aké, aké prípady alebo akých mafiánov. A keď si to porovnám s tým našim, to my sme boli úplne, že divoký západ, čo sa tu dialo, tak to sa ako podľa mňa dá veľmi málo ako keby... Mm, s niečím porovnať, pretože si pamätám, keď bol festival filmový a išli sme na recepciu po ňom a išli sme do hotela Denyub, tak sme išli okolo, okolo vypáskovaného priestoru, kde ležala mŕtvola, práve vtedy tam ako strieľali po holubovi. A vedľa toho sme prechádzali na to, aby sme sa išli zabávať uh, dole do baru Monako. To bola iná zábava. A to boli proste časy a brali sme to zrazu ako súčasť. Alebo keď sme boli v, v, v kaviárni a zrazu prišiel Tuti a všetci dali pohľady dole, len aby si ho nevšimol, len aby ne, nevznikla nejaká interakcia. On naozaj tak hrozne vyzeral ako na tých fotkách. Tam skôr ešte išla aj tá jeho povesť. S tým, Lebo že, on proste, že, bylo že, bylo ako že proste, že... sa si ako úplný že... Áno, áno, len mohol, akože, mohol čokoľvek. A to, bol, to bolo hrozné v, v rámci toho tej existencie našej. Že sme zrazu tak tak boli na to ako zrazu zvyknutí, že sme to... Ale nevedeli sme, ako bojovať proti tomu. Keď to nerobili tie najväčšie špičky a keď to nerobila policia, čo už urobíte? No, bolo to s ich krytím pravdepodobne. Keď už spomínáš to, to Česko a to porovnávanie, tak oni si tak trochu zažívajú ten svoj mečerizmus teraz s Babišom, lebo je to v niečom asi podobné, aj keď nie v tej úplnej drsnote. Ale politicky. To sa to... nedá ani porovnať uh, tá privatizácia, uh, keď sa dostal k moci. Alebo... Ale alebo... keby bol Babiš vtedy ako mečer. Áno, ale nie je. Našťastie, že akože teraz myslím si, že aj... už ďalej. Ho? O mnoho ďalej. Že už, už by si určite, už si určite to, čo si mečer dovolil vtedy. Se obyčajné predajné protislovenské prostitútky. Pán premiér, môžete odpovedať na otázky? S vámi sa už určite baviť nebudem. Po Mečiarovi Prišiel od Zurinda dve vlády, ktorý mal tiež svoje chyby, množstvo korupčných a iných ale predsa len to nebolo také drsné ako za Potom ale prišli tri vlády Fica. Kedy si začal vnímať, čo sa to v skutočnosti deje, že je tu nejak štát unesený oligarchami, organizovaným zločinom? Až... Pri vražde alebo už skôr svietila na e, Ono to je, vždy, vždy to ako príde práve vždy s tými kauzami, ktoré sa nejakým spôsobom. Ale na to musí byť niekto, kto na ne upozorní. Takže vždy, vždy to bolo spojené ako s tou kauzou. Ale je pravda, že presne až, až táto udalosť to vlastne odštartovala aj v rámci, v rámci celej spoločnosti. Že dovtedy sú to presne také tie mm, nasratia domáce a také tie hundrania a, a byť nahnevaný na tie voľby ako dopadli alebo že sa tie strany nedali dokopy a, a nevytvorili nejakú koalíciu a, a neporazili proste alebo že proste oklamali e, voličov a dali sa dokopy e, s Ficom či už z Procházka ktorému veľa e, ľudí verilo a proste a, aj s Bugárom takže vtedy, vtedy som sa cítil veľmi odrbaný Strašne ako odrbaný. Si veril tak, tiež to. Procházkovi a Bugárovi? Uh, ja som Procházkovi dával napríklad hlas, keď, uh, keď bol ešte ako prezidentský. V prvom kole. Áno, v prvom kole. To som mu ešte veril. Pretože ja som ho poznal s Anilou, kde som chodieval uh, často a kde som sedával. A mne sa ešte, keď bol v KDH, páčili jeho, jeho, ako keby vyjadrenia v rámci, vždy keď sa niečo riešilo v rámci ústavného práva, tak mi prišli veľmi triezve a veľmi uh, správne, že neboli nikdy ako keby uh, jednostranné. Že ak ten názor jeho bol, že bol treba aj proti tomu názoru uh, vtedajšej opozície alebo koalícii, tak proste ho povedal. A to sa mi páčilo. Ale potom proste neviem, kde sa stala tá chyba a zmena asi v tom, že, že sme na toľko neodhadli a nepoznali. A v parlamentných voľbách zvykneš koho voliť? Ja som liberál. To ja liberálny znamená. človek. Bohužiaľ som teraz, nie, naposledy som dával ps -ku. Teraz? Áno, progresívne Slovensko. Predtým, uh, bohužiaľ, uh, som dával SAS. Veľakrát, hej? Veľakrát. Da... A teraz vieš, koho by posledky. si volil? Progresívne Slovensko. Znova, hej? Tak teraz majú šancu, ale však to mali aj predtým a vieme, ako to M -m, na Áno, bohužiaľ, to, to bolo najhoršie ráno, aké som prežil, pretože a večer sme išli s Andrejom, sme išli um, do tržnice, počkali sme na ten polus prvý. Čiže som tam bol, videl som tú eufóriu. 9%. Wow. Išli ja som sme tam teda ako novinár, samozrejme no. sa pozrieť a potom ráno... Ráno som sme sa zobudili a išli sme, išiel som on, Andreja odviesť do, na letisko, lebo odlietal do Ameriky a to bolo teda najťažšia cesta. Teda hovorím o tvom partnerovi bolo jasné. Andrej Nubrovský. Takže to bola najťažšia cesta a veľmi smutný, veľmi podrážnený, veľmi frustrovaný a nahnevaný. Že proste ako, že tak ako podľa mňa zle odkomunikované to, že potrebuje tá strana tých 7%, čo bol veľmi základný ako problém, pretože veľa voličov aj z tých, ktorí by to volili, dávalo tie svoje hlasy, či je za jeza, alebo za ľudí, aby sa tam akože dostali, aby bol väčší počet tých, tých liberálnejších strán, alebo aspoň, ktoré sa tak hľadajú. A tým pádom ako keby zle odkomunikovali tú potrebu a tú nutnosť tých 7% v rámci koalície. Z toho, čo hovoríš, vyplýva, že asi nie si veľmi spokojný s touto vládou. Vôbec. Vôbec. Ale čo to je... najviac? Pandémia? Riešenie spôsob, pandémia? Spôsob vládnutia a spôsob komunikácie. Ale hlavne, ako, že robia tie isté chyby, ktoré predtým vlastne vyčítali. A to je to najhoršie, čo sa vlastne môže stať, že... Že, že, kopia, kopia strašne veľa chýb, strašne veľa nedorozumení, uh, veľa konfrontácie. Ešte viacej, než bolo uh, predtým za Fica. A to je teda akože veľký, veľký problém. Keď máš pocit, že je to horšie ako za Fica? Uh, myslím si, že v rámci uh, tej frustrácie tých ľudí, tých voličov, ktorí ich volili, ktorí volili, myslím si, že Olano, alebo tak, že zrazu veľa ľudí ako keby dostáva taký ten spätný uh, náraz, že, že vlastne urobili chybu že dôverovali ako keby týmto politikom a dali im tú moc. Pretože zrazu, jasne, opozícia to využívala svoj prospech, ale to by využívala ktorákoľvek opozícia. Veríš, že má spon trochu boj s korupciou, že to myslia vážne? Ale áno, ako, tak predpokladám, že áno. Dúfam. Aj keď teraz už sa... Ale to zase myslím si, že sú nejaké spravodajské hry presne na to, aby sa to tak zamotalo aj v rámci tých e, policajných akcií a inšpekcií, aby proste nebolo e, jasné, kto s kým, ako, aby sa to vlastne dalo akokoľvek e, obrátiť a akokoľvek s tým hrať a fungovať. Tú Ficovú éru ste vlastne zhmotnili v seriáli Za sklom, ktorý vlastne pojednávajú o vražde Jana a Martiny a o, o tom všetkom, čo sa okolo toho dialo. Bolo to ťažké sa v tom zorientovať a natočiť to tak, aby to bolo presvedčujúce a nepôsobilo to umelo? Ja si myslím, že bolo, čo bolo dôležité, bolo odvážne aj od televízie, že k tomu vlastne pristúpil. Prečo odvážne? A predsa len sú, isté zaujímavé skupiny v rámci, v rámci vlastníctva televízie a zrazu je to istým spôsobom útok, útok na, na politickú špičku, ktorá vtedy ešte vládla. Danáš už na vlastnícké pozadie televízie. Je... Áno, áno, áno. A zrazu ako táto uh, televízia zrazu vytvorí a vysiela seriál, ktorý vlastne napada a ukazuje, akým spôsobom. To no, je či to bolo tak, alebo nebolo. Je to predsa len akože seriál, fikcia. Ale uh, rozpráva o nejakých... Uh, rozpráva o nejakých uh, zákulisných ťahoch alebo o nejakých uh, dohodách, o nejakých špinavostiach, ktoré sa mohli v tej, uh, v tej, situácii ako keby odohrať. A to si myslím, že bolo od nich dosť odvážne. Nerobili žiadne problémy? Pri scenári nechceli nič vyhadzovať? Nie. Nie, tie scénáre boli tak, uh, tak uh, schválené, ako boli napísané, ako ich Valeria s Romanom uh, napísali. Ten seriál mal pomerne veľký úspech, asi aj veľkú sledovanosť, koľko ľudí to v tom čase danom sledovalo. Máš predstavu? Uh, neviem, neviem teraz ako čísla, ale bolo to na televíziu, to bolo uh, dosť ako veľa čísla. Hlavne, uh, hlavne, Ono to už začalo v druhej sérii, ale tretia mala ako keby... Druhá séria totiž uh, jej istým spôsobom pomohlo to, že po prvej časti uh, bol seriál ako keby zastavený. Uh, Môžeme sa No dohadovať. a o tom sa špekulovalo, že prečo? Môžeme sa dohadovať. Ne, nevidím do toho. Ako, uh, nemyslím si úplne, že to vyjadrenie uh, televízie, že to je kvôli tomu, že nájsť uh, lepší vysielací čas uh, je To sa možno prejavil trošku ten tlak zvonka. Aj? Je Respektíve, to možné, ale, ale, ale uh, to je to na to musia ale nepovedať. Lebo ne, nemám informácie, aby som mohol relevantne povedať, že či to tak bolo alebo nebolo. A nechcem špekulovať. Ale pomohlo to k tomu, že zrazovo ten seriál bol väčší záujem. A, a aj, aj Roman Olekšák, aj Valéria Šulcová, keď písali už druhú sériu, tak už tam dostávali tie politické, eh, politické situácie z reality. Takže už tam zrazu ľudia aj tým, že sa tie mená istým spôsobom podobali na tie mená, ktoré boli v realite, tak už tam ľudia videli nejakú podobnosť a o to bolo viacej ako keby záujem o ten seriál. A tá tretia séria, bohužiaľ aj to udalosťou, ktorá sa odohrala, tak bol podľa mňa ešte ako keby silnejšie, ešte ako viac otvorenejšie. Myslí? Myslím, uh, zavraždenie uh, Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Aká to bola pre teba skúsenosť. Pochopil si lepšie pri točení toho seriálu, že čo sa tu dialo v predchádzajúcich rokoch? Je to strašne, mm, strašne e, frustrujúce. Keď sa to, už len keď sa to číta, ja e, netvrdím, že to, čo sme dávali, akože natočili, že tak bolo 100%. Ale už keď sa to len akokoľvek o tom rozpráva alebo približuje tej e, realite, tak je to veľmi frustrujúce. Taká tá bezmocnosť a takýto... Ten stav toho, že si vlastne mm, iba divák, ktorý nemôže v podstate, alebo ne, nevedel nejakým spôsobom do toho zasiahnuť. Nevedel to, uh, nevedel to ovplyvniť. Jediná zrazu akože možnosť uh, boli voľby. A to, ale to je raz za 4 roky. To je veľmi málo. A dovtedy vlastne mm, na tvojom názore ako keby nezáležalo. A to bolo to, o to frustrujúcejšie. Naloženie tovaru pri Mukačeve prechod cez Malý Berezni alebo dozávka pri prechode Rubšekice. Z hľadiska filmov si sa dostal do tej tzv. prvej lígy, pravdepodobne filmom Čiara, čo či komerčne. Uh, to bol veľmi úspešný film, koľko ho videlo ľudí v kinách v tom dánskom. Ja si myslím, že to bolo cez 360 tisíc, nejak 400 tisíc a to potom blížilo celkovo. To už potom prekonala asi len Svinia, predpokladám. Aha. Ja som ten film videl dvakrát, aj relatívne nedávno. Uh, Rozmýšľal som nad tým, že či to nie je trošku prehnané, to, čo sa tam odohráva na tej hranici. Miestami mi to prišlo, že takto to asi nemuselo už úplne fungovať. Vieš čo je to zvláštne, že čím ďalej na západ, keď sme to ukazovali v Prahe, tak ti hovorili, že o, to je, to je, už, moc, to je to už je moc také, že urobili to už v Ameriku. Ne? A keď sme to ukazovali vlastne presne tam na to ste ešte ďaleko, to, to ešte uh -huh. nič, to, to. a začali rozprávať svoje historky. Takže je to niekde uh -huh. ako na ale je to film, je to, je to žánrovka, je to vlastne ako keby mix žánrov, ktoré sa uh, ukazujú, uh, ponúkajú divákom. Všimol som si takú jednu charakteristickú črtu v tvojich filmoch, či je to Čiara, Trhlina, aj Správa, posledný film, že je tam taká ako keby roztrasená kamera v niektorých situáciách, keď hlavný hrdina zažíva nejaký stres, beží v lese alebo niečo podobné. To je akože zámer, lebo opakuje sa to v tých filmoch a je to už také, že už si to s tebou spájam. Ja viem, že to pôsobí tak dynamicky to, na efekt. Ale tak, je nej. to hlavne ako keby... Uh... Totiž tá, tá ručná kamera má ako keby ten dokumentárny charakter alebo má ten charakter, na ktorý si zvyknutý, aj keď si ty točíš svoje vlastné videá a veľmi ako keby aj sa mi ruka. Aj keď utekáš, tiež sa ti trasie ruka. A veľmi subjektivizujú ako keby ten pohľad, že zrazu ako keby viac dokážeš vnímať alebo pochopiť alebo cez tú kameru viac ako keby si pochopil tú, to, čo prežíva tá postava. Posledný film, Správa, ktorý je teraz v kinách, Prečo práve táto téma? Ja som nad tým rozmýšľal, tie dve knihy, čo Dante nevidel a utekol som zo Svienčimu, ktorú napísal Wetzler, respektíve Vrba. Jak som to čítal, tak som si hovoril, že toto je téma, ktorá leží na zemi a hovorím si, že prečo to ešte nikto nenatočil. Tvojim motivom bolo čo? Ten silný príbeh? Alebo kedy sa to v tebe nejako zlomilo a si povedal, že toto treba určite natočiť? Zlomilo sa to ani nie pri prečítaní, lebo to ma zaujímal ten príbeh, a hlavne som bol prekvapený, že som ho neovládal, že som nevedel ako nejaké spojitosti a že som nikde nedostával k nemu informácie, či už na škole alebo vôbec v spoločnosti, že sa o tom nerozprával. Ale pre mňa to bola nenávist, ktorá fungovala na sociálnych sieťach. A ja už som to viackrát spomínal, bolo to presne v čase, keď Viera Dubačová sa stávala poslankyňou a skradali slub za poslancov. A bolo to v deň, kedy ako pamätný deň toho, že sa uh, Hitler vtedy dostal k moci, tak oni si dali na uctenie pamiatky žltou hviezdu. hviezdu. A zrazu som čítal tie príspevky pod tou fotografiou a veľmi som bol veľmi som bol zarazený a smutný, koľko nenávisti sa tam objavuje. Že koľko zrazu táto spoločnosť a dokáže vyprodukovať nenávisti, že im, a normálne ľudia to píšu pod svojím menom a už sa za to nehambia. Ale toto bolo vždy. Čiže je, je to horšie? Len je to... Uh, podľa mňa sa to celé zmenilo od toho, ako sa dostal Kotleba uh, do vuc do Banskej Bystrice. Lebo sa to z, uh, nejakým spôsobom zlegitimizovalo. Lebo zrazu uh, tam bol niekto, kto má verejnú funkciu a má tieto názory. Verejne ich môže šíriť. A tým pádom tí ľudia sa prestali báť. A ešte, keď sa dostal do parlamentu, tak to bolo o to horšie. A to bolo práve v tom volebnom období. Tým pádom prečo by sa mali ľudia báť povedať tieto svoje uh, extrémistické názory, keď to je normálne, že akože tí ľudia sú uh, predstaviteľmi v parlamente, predstaviteľne politickej strany. Zrazu sa to stalo legálnym. Ten film sa točil 8 rokov, plus minus. 8 rokov sa celé pripravovalo. Pripravovalo. Prečo tak dlho? Mm, je to presne uh, o tom, že to je... Uh, Téma, ktorú... Uh, historická téma, historický film, uh, na ktorý potrebuješ uh, zohnať dostatok financí. Čo to znamená? Koľko je to peniazy? Uh, Stalo okolo 3 miliónov eur. Čo je na slovenské pomery e, dosť veľa, ale na európske pomery veľmi málo. Kde si ich zohnal tie peniaze? E, boli to kopro... Samozrejme, že to bol audiovizuálny fond, ktorý dávala slovenská televízia, ktorá do toho dala financie, česká televízia a potom to boli e, nemecké fondy, e, média a rôzne tieto fondy, z ktorých sa dá vlastne vyskladať, ako keby, e, keby tento balík financií a nájsť koproducentov, pretože sme chceli, aby ten film bol m, ako keby naturálny aj v rámci hereckého obsadenia polské postavy, aby hrali Poliaci, Nemcov, Nemci, Čechov, Česi, aby to bolo také... Je pravda, že tam nehral Tomáš Maštalír, čo bolo pre mňa trochu prekvapenie. E, nebol Nemec. A na väzňa, by sa mi na by väznia, aby sa tam nehodil naozaj. Takže v rámci, e, v rámci toho nájdenie tých financí a potom vlastne príprava celého toho natáčania, pretože predsa len postaviť ten tábor, nájsť ten plac, kde sa to bude natáčať, dať dokopy tých ľudí kompars. Dne tam bolo okolo 500-600 komparzistov, ktorých museli kostýmerky, kostýmery, maskery, maskerky pripraviť a dať dokopy. Dosť ako keby náročná logistika. Je pravda, že zhruba pol milióna eur sa už vrátilo z premietania v zahraničí tohto filmu? Nemyslím si, že to bolo pol milióna, ale je to, je to výrazne je to výrazne väčšie číslo, ako sme vôbec predpokladali, že čo to môže urobiť. Pretože aj učiteľka bola predaná do strašne veľa krajín. Do najväčších krajín, ktoré akože sa podarilo vôbec slovenskému filmu dostať. Ale tie finančné obnosy, ktoré za to dostávali, neboli tak vysoké, aby sa im vracali nejak tie financie. Uh, čo pri správe uh, sa stalo, to, že tá, uh, tie kinodistribúcie sú veľké, verejné. Že nejdú do nejakých malých artových kín alebo na nejakú inú platformu, ale dostávajú sa do, uh, do veľkých sál a zrazu nám uh, prichádzali fotografie zo Španielska, keď bola v apríli tam premiéra, že sú oblepené uh, budky s Noelom, uh, zastávky vlastne autobusové. A, alebo e, v Japonsku, kde, kde mi posielali print screen, e, screeny z e, vysielania televízie, kde bol so mnou rozhovor v japonskej televízii s titulkami. A, a, a zrazu, ako keby ten, e, ten film si žije e, svojim životom v zahraničí teraz prichádza aj na Slovensku. No a to v chvíľu vyzeralo, že ten film bude nominovaný na Oscara ako zahraničný film, nakoniec to nevyšlo, bolo to veľké sklamanie. Pomohlo by to, ale ten film nevznikal kvôli tomu, aby... Uh, pomohlo by to tomu filmu, pomohlo by to ďalšej distribúcii. Ale nevznikal uh, primárne s týmto zámerom, aby, aby uh, získaval Oscar. Vznikal kvôli tomu, aby rozprával o téme. Ten film má vraj veľký úspech v Amerike aj v ďalších krajinách, myslím v desiatich, kde je o to záujem. Ako tam reagujú ľudia na túto tému, ktorá je univerzálna, ale predsa len je to slovenský kontext. Čo je zaujímavé, že z Brazílie mi prichádzalo niekoľko takých nemoc nadšených reakcií, ale nie na film. Ten sa im páčil, ale skôr na to, že tam bol Sonáro daný do tých záverečných spíčov a sa tam objavil a obhajovali ho, že on vôbec taký nie e, Takže mne sa páči, aj keď zo zahraničia prídu nejaké odozvy a že niekto si nájde na Instagrame čas a napíše mi nejakú svoju reakciu. Alebo Noelo vypísal John Hanach, keď to videl v Kanade o tom, že je, že je veľmi spokojný a že sa mu veľmi páčil a že sa mu hlavne páčil, ako Noel, aký, aký výkon tam podal. Alebo keď mu príde, prídu listy od faninky z Japonska a že ten, vlastne ten, ten, ten svetový, nie je to, nie je to blockbuster, ktorý by trhal rekordy, ale je v kinách, je v normálnej distribúcii a tým pádom si nachádza ako keby cestu k tým divákom a, a sa mi páči, že reagujú na to spätne. No na Slovensku, ja som bol na tej slavnostnej premiére, je po skončení filmu hrobové ticho. Čakal si takúto reakciu, alebo ťa to skôr prekvapilo? Mm. Ľudia sa nepostavili, netlieskali. To je asi trošku... Potom tlieskali. Tliesku, ale... Potom Čiže tlieskali. nechcem povedať, že nie, nie. by tam bolo niečo, chápem. že by sa im to nepáčilo, ale aj to je emócia. Ale chápem, lebo, lebo už sme mali isté uh, screeningy predtým, a uh, pozeranie a videli sme, akým spôsobom tí ľudia, ktorí to vidia prvýkrát, reagujú. Takže istý taký ten uh, diskomfort, ktorý majú, alebo uh, že chcú ešte ako keby spracovávať tú emociu, alebo to, čo práve videli, alebo to, čo práve počuli, alebo tie záverečné uh, titulky sú práve uh, plné takých tých uh, myšlienok, slov, uh, nenávisti takže vlastne potrebujú ako keby čas na to spracovanie alebo sa s tým nejakým spôsobom vyrovnať a že nedokážu vlastne prejaviť lebo nie je to taká tá emocia, že sa teší že začneš od radosti výskať a tlieskať, je to práve ako keby opak že je skôr taký intimný, introvertný keď už spomínam že tie záverečné titulky, tak naozaj na konci je taký odkaz, kde sú ako keby prestrihané výroky alebo s prejavou rôznych extremistických a populistických politikov. Ja tam myslím, že aj Kotleba, ak si to dobre pamätám, ano. mám pocit, že aj Orbán ano. a ďalší. Na mňa to ale trošku pôsobilo rušivo a nadbytočné. Zdalo sa mi, že ten príbeh je taký silný, Veclera, a vrbu a ten ich útek s Osvienčimu, že, že mi to tam príde už trošku umelo sadené. Že prečo si to tam dal? Čo bola tvoja motivácia? Na hlavne o to nejakým spôsobom upozorniť, že aj v súčasnosti sa vieme alebo môžeme dostať. A práve, práve cez... E, tá štruktúra je práve daná, že cez politikov alebo cez tých ľudí, ktorí verejne ako keby e, tie svoje e, myšlienky dávajú von. E, publiku, verejnosti, tak zrazu aj v rámci tých, tých spíčov to prechádza práve do tých uh, hovorených, už uh, bezmenných ľudí, ktorí sú ako keby davovi a stadia sú vlastne vypichnuté, ako keby opakujú tie isté myšlienky niekde ako keby uh, viac emotívnejšie, že je veľmi jednoduché ako keby príjmať tie extremistické myšlienky uh, tými, uh, tými to verejnosťou, ktorá ich ako príjma za svoje a ponúka ich ďalej. A to je presne aj ten stav, ktorý sa mohol odohrávať v tých 30. rokoch, kedy sa dostával Hitler. Ono sa podľa mňa už nikdy nestane to, čo sa stalo vtedy. Ale môže sa stať veľmi niečo podobné, veľmi blízke. A vždy práve v tom, že sme v takomto období nejakej neistoty spoločenskej a strachu, a ľudia prežívajú nejakú neistotu a strach, tak zrazu ako keby mm, sa darí vtedy tým extrémistickým názorom extrémistickým e, stranám. A práve to, ten strach a tá neistota v ľuďoch vyvoláva to, že k ním e, ako keby zliadajú. Pretože myslia si, že majú riešenie. Nemajú. To riešenie je vymedziť sa voči nejakej skupine, voči niekomu a, a vlastne ukázať nepriateľa. A to je práve ten prvý krok k tomu, aby začala ako keby tá, e, tá nenávisť. Teraz sú to liberáli, homosexuáli, e, migranti a e, Soros. Takže proste ako máme určených nepriateľov a zrazu je skupina ľudí, ktorá tomu verí. Ktorá verí, že títo ľudia nám idú ublížiť a nám idú brať naše istoty. A to je ten prvý krok, ktorý môže viesť k tomu, že môže k niečomu a niečo nastať. Čo je veľmi podobné. Na slovenské pomery aj technicky, aj, aj tým, ako je to aj herecké obsadenie, aj tá dejová je to naozaj že veľmi kvalitne natočený film. Aj tie kulisy, ten tábor naozaj to pôsobí úplne reálne. Uh, aj tá zima a všetko to okolo toho. Keď ste to točili, tak uh, vedel si sa vžiť do tej situácie spred x rokov, že naozaj takto to mohlo byť. Lebo to tak niekedy býva aj ľudia, keď idú do Osvienčimu, tak to zanechá v nich takú emóciu, že si to vedia úplne živo predstaviť, až tak mrazivo. Že mal si tento pocit alebo si to bral čisto profesionálne, že točíme film? Ono to je totiž um, tým, že sa tomu venuješ uh, dlhšie a... Pre mňa najsilnejšiu emociu mali ako keby uh, situácia, uh, keď sme boli niekoľkokrát uh, v Auschwitzi, uh, keď sme tam boli v tábore a keď sme pozerali na tie fotografie, ale hlavne ja som si aj odfotil uh, fotografiu, boli to tie známe fotografie uh, z príchodu toho maďarského transportu a vidíš tam ako keby uh, tie matky s tými malými deťmi. Ten šiel celý, myslím, rovno celý, do klenu, celý. A zrazu máš fotografie tých ľudí a za hodinu, alebo za dve hodiny, už tí ľudia e, nežili. A máš ich tam zachytených a pozeráš ich. A vtedy som si presne urobil e, fotografiu jedného e, chlapca, e, ktorý mal strašný strach v očiach. A som si ju dal ako pozadie na telefón, aby som e, nikdy pri tom filme nezabudol na to, že prečo sa to robí. Aby som neskazol k tomu, že, že by som zdrazu z toho filmu chcel urobiť niečo... Americký trak. Áno. Že vždy je ako dôležité urobiť to preto, lebo uh, má tému, má myšlienku. O niečo uh, mi stále musí ako keby uh, v tom filme ísť. Čo ma tam zaujalo, uh, ale nechcem povedať, že pozitívne sú tie naturalistické scény, ktoré som si všimol, že sú v slovenských filmoch uh, v poslednom období pomerne dominantné, aj keď v porovnaní s tými dvoma knihami, ktoré sme spomínali, je to samozrejme výrazne menej drsné, ale na toho diváka to pôsobí dosť odstrašujúco, tieto akože hrozivé scény a má z toho akože dosť čudné predstavy potom, že to je zámer, aby si tým ľuďom to naozaj čo najviac približilo a ich tak trochu vystrašilo? Potrebuješ pochopiť, e, prečo a skáď tí ľudia utekajú. Ak nepochopíš... E, to, čo sa tam odohralo, aj keď, pretože Vecar sa nedostával do Sonderkomandu, takže tým pádom nemôžeme ukazovať plynové komory a celé to fungovanie. Ale bola tam, tam ho... kopateľ a to, to, to posielo tie... naozaj veľmi realisticky. To vlastne, čo sa nestihlo, pretože tie PC boli veľmi vyťažené, tak zase museli niekde byť odkladané a niekde čakať. Ale tam zase je presne aj ukázaný ten, ten ako keby vzťah tých ľudí k tým mŕtvým. Pretože a zomrieť bola mm, každosekundová ako keby udalosť ich života. S niekým zaspávate na tej prični, kde je vás 5 6, kde sa zmestíte a zrazu dvaja, traja môžu byť ráno mŕtvi. Alebo stojíte na nástupe, alebo pri práci, nech to zomrie. Zoberete ho naspäť, aby tie čísla sedeli, položíte ho k, k, budove a potom ho odnesú do, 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 tej, komory, aby, aby tam počkal na odvoz, na splinovanie teda na kremáciu už pri tomto. A tým pádom e, musí divák pochopiť, e, odkiaľ, odkiaľ títo dvaja utekajú a prečo. O čom je vlastne e, tá ich správa. Pretože tá ich správa bola výnimočná v tom, že mala, bola exaktná. Boli presné čísla, boli čísla transportov, e, boli čísla ľudí, ktorí prišli e, na opísanie celého toho e, procesu, ako vlastne táto továren na smrť e, funguje to bolo dôležité. Súvisí táto tvoja citlivosť na túto tému aj s tvojou orientáciou, s tým, že žiješ s partnerom, že si možno vnímavejší voči akýmkoľvek atakom, voči menšinám a podobne? Voči akékoľvek menšine, nielen homosexuálom, ale voči komukoľvek, kde sa Večina nespráva tolerantne, ma to vie veľmi ako keby podraždiť a nahnevať. Stretávaš sa ešte s nejakými predsudkami, náražkami? Vy ste minulý rok, myslím, že to bolo, išli s partnerom na ples v opere, aby ste ukázali týmto spôsobom na to, že by sme mali byť tolerantnejší. Ako to je dnes? Stretávaš sa ešte s nejakými atakmi? To je to, že kde, kde človek funguje, ten internet je plný ako keby takých tých anonimných nenávidiacich ľudí a tam, tam sa to proste ako stane častejšie, alebo si niekto nájde a napíše na Facebook nejaký odkaz, alebo uh, ale to už proste ako patrí k tomu, že, že keď sa k niečomu vyjadruješ, tak uh, určite ako nájdeš veľa ľudí, ktorým sa ten názor nemusí páčiť. A... No, hlavne keď to netajíš verejne. A, na ale ale um, v rámci toho môjho sveta, alebo toho nášho uh, spoločného tí ľudia, tak uh, nemáme také tie zážitky, že by sme museli niekde utekať pred niekým a že by nás niekto uh, sa snažil linčovať alebo uh, nejaké pokryky nenávistné. Aj keď viem, že sa to uh, bohužiaľ stáva, ale stáva sa to iným ľuďom. Tak ja ti prajem, aby si vo svojom živote mal okolo seba len tolerantných ľudí, čo najmenej takýchto skúseností a samozrejme, aby si nadalej točil dobré filmy, na ktoré budeme chodiť radi do kina. Na záver, rubrika, host klade tri otázky moderátorovi. Nech sa páči. Takto. Teda pekne. Ako dlho si sa pripravoval? Na túto reláciu? Teraz neviem, či to mám povedať, lebo by to vyzeralo, že to bolo povrchné, ale nie. Pozeral som si aj rozhovory, čítal, pozeral videá, pozeral si nejaké backgroundy, neviem, 3-4 hodiny. Dosť či málo? Neviem, ty musíš <laughs> nie, nie. Tak štandardne, no. Uh -huh. a, kto bol uh, najhorší host? Najhorší? Uh -huh. Nemôžem to povedať, lebo si zase nejakých nepriateľov uh, vyrobím. Poviem to tak, že kto bol najťažší host? Určite Mike Spirit. To bolo dosť komplikované, lebo ten rozvor bol trošku konfrontačnejší ako obvykle aj vzhľadom na tú tému a Akože aj tá príprava bola náročnejšia, aj dlhšia a nakoniec myslím, že sme to zvládli, aj keď už potom tie dozvuky neboli už až také pozitívne ako mm -hmm. bezprostredne. Mm -hmm. Baví ťa práca, ktorú robíš? Ale aj, aj keď tak je to vyčerpávajúce, samozrejme po 20 rokoch robiť aj investigatívu a toto je trošku taký relax, taká psychohygiena, tento typ relácie, aj keď si myslím, že aj dnes sme sa bavili v na vážne témy, ale nie nejakým takým konfrontačným spôsobom, že by človek bol stále v napätí. Mňa to celkom bavilo, tak dúfam, že aj teba. Ďakujem. Ďakujem za odpovede. A ja ďakujem za rozhovor. Čau. Ďakujem.